Takže poďme si popísať vlastnosti. Vlastnosti. Dobre. Takže vlastnosti funkcie f dvojbodka y rovná sa x na n2, ak n je prirodzené číslo a zároveň n je nepárne. Takže čo je definičným oborom tejto funkcie? Definičným oborom, inak povedané, sú x, ktoré môžeme dosadiť do toho predpisu. A za to x vieme dosadiť čokoľvek. Vieme tam dať mínusové hodnoty, plusové hodnoty, nulové, zlomky, čokoľvek. Takže to bude celá množina reálnych čísel. Čo sa týka oboru hodnot, kam na x-ovej osi sa zobrazia tieto x, keď prejdú mlincom x na n, x na 3, x na 5. Zobrazí sa vždy niekam. Nikde tá funkcia nezahne a neskončí. Nemá nikde ohraničenie. To znamená, aj obor hodnot je množina všetkých reálnych čísel. Monotónnosť. Funkcia f, čo robí? Keď vystrelíme pomyselnú guličku z minus nekonečná, ona sa nalepí na graf tej funkcie a dokonale sa po nej klože, tak my sme ako pozorovateľ, ktorý pozorujeme tú súradnicovú sústavu z pohľadu y-novej osy, tak vidíme tú guličku klzať sa smerom nahor, stále hore. A tým pádom funkcia je rastúca. A funkcia je rastúca na celom svojom definičnom obore. To znamená, pre každé dva rôzne body, ktoré vezmeme z definičného oboru, bude znamenať, že platí tento predpis. Ak vezmeme x1 menšie x2, ktoré sú rôzne, tak potom funkčná hodnota x1 bude menšia ako funkčná hodnota x2. Čiže napríklad minus 32 je menšie ako minus 1, ale to platí, lebo minus 2 je menšie ako minus 1. Hej? Čiže to znamená, že je funkcia rastúca. Keď sa zväčšuje x, zväčšuje sa aj y. Dobre. Funkcia nie je ohraničená. Funkcia nie je ohraničená, lebo nemá nikde žiadnu hranicu, do ktorej narazí a od ktorej sa, povedzme, odrazí a klesá alebo ostane konštantná, hej, ani hore, ani dole. Proste klesá do minus nekonečná, stúpa do plus nekonečná. Funkcia f je nepárna, pretože platí vzťah, že keď máme f v bode x, to znamená napríklad minus jednotka, tak to sa musí rovnať minus funkčnej hodnote v bode minus x. To znamená, ak zoberieme za x jednotku, máme jeden bod. A zoberieme minus x, to znamená minus jednotku, získame minus jednotku, ale ešte prenásobíme týmto minuskom, máme plus 1. Čiže 1 rovná sa 1, funkcia je nepárna. Je potvrdený tento vzťah. A v zásade takýmto nejakým spôsobom môžeme pokračovať do nekonečna pre ľubovoľnú funkciu x na n, ak n je kladné, celé a nepárne.